Takže čaute papáci, tu je predseda PAP, pochody a petície Jozef Repka. Musím sa vám takto prihlásiť, lebo ako vidím, z jednej strany naša komunita sa posúva ďalej, ale zo strany druhej sme stále na mŕtvom bode. Teraz si položte sami otázku, koľký z vás vytlačili napríklad tie letáky a išli ich povyvesovať po svojom okolí. Koľký z vás sa postavili na námestia, na ulice s petíciami, ktoré máme na stránke a išli zbierať podpisy? Koľký z vás? Koľký z vás boli v Bratislave na pochode? Bolo tam 50 až 80 ľudí. To je hanba. My sme PAP, pochody a petície a nerobí sa ani jedno. Keďže ja viem, pochody sú ďaleko, hej, Bratislava. Chcem vybaviť, keď bude budúci pochod, aby bol na strednom Slovensku, aby to mali blízko aj západná časť, aj východná časť. K petíciám, je tam petícia za rodinu, chýba už len pár desiatok tisíc podpisov, aj to je, lebo to neaktualizujú, pardon. Ďalej, je tam petícia za vodu, to je dôležitá petícia. A chcem, aby sme išli robiť aj petíciu proti juvenilnej justícii. Naštudujte si, čo je juvenilná justícia, nebudem to preberať. Je tam petícia za vodu. Vidím, že sa do toho vôbec nehrniete a preto už to musím tak urobiť, lebo dneska bez odmeny nikto nič nejde robiť. Preto dávam vám tento týždeň na to, aby ste si vytlačili, je to na našej stránke pap.weblahko.sk, aby ste si vytlačili petície, išli do ulic a poslali mi ich, aby mi budúci týždeň prišli. Hej. Kto bude mať najviac podpisov zozbieraných, získa 5 nálepiek doktora Jozefa Tisa a tomu hneď pošlem odznak PAP, pretože nemám ich veľa, mám ich iba 6, 4 sú rozdané, ešte 2 odznaky mám. Tak prosím vás ľudia, zapnite sa. Tí, ktorí ste v PAP, ste tam hádam išli iba preto, aby ste sa pozerali na moje statusy, na ktoré mi vôbec nikto nereaguje. To je všetko, čo som chcel. Prosím vás, choďte do toho. Viete, na akú adresu mi potom máte poslať tie petície. Poprosím tento týždeň. Verni sebe, svorne napred. Nastraž.